Nachádzame sa v areáli jazdeckej školy Phoebus, ktorá sa nachádzala v Košiciach Poľové. Je tu jazdecká škola. Jedná sa o rodinnú firmu, ktorú prevádzkujeme spolu s manželkou Tuna. Tuto jazdeckú školu sme začali prevádzkovať od roku 1995. V súčasnosti máme 5 školských koní, plus robíme nejakú tú hypoterapiu. Obidvaja spolu s manželkou sme vyštudovali Univerzitu veterinárneho lekárstva v Košiciach, pretože kone sú nám blízke. V minulosti sme, alebo aj teraz, obidvaja trošku športujeme v jazdeckých disciplínach, prevádzkujeme aj momentálne jazdeckú školu, plus máme športový klub, kde jazdci jazdia v parkurovom skákaní, plus dredure sa zúčastňujú na športových podujatiach. Čiže to je taká základná vec, plus staráme sa o kone, ako aj o celý manažment tejto farmy. Takže sme taká rodina, firma alebo farma, ktorá sa tu obhospodarujeme nejaké tie polia, staráme sa o tieto krásne zvieratá, ktorými sú kone. Máme tu aj súkromných majiteľov koní, ktoré majú u nás kone tzv. Na priváte, že my sa o nich staráme, zabezpečujeme management a oni si s nimi už trénujú, jazdia každý podľa svojho. Niekto jazdí ako hobby jazdec, chodí do terénu na prechádzky, taká agroturistika, a niekto sa tomu venuje športovejšie, niekto chce získavať jazdecký výcvik, ktorý my mu zabezpečujeme. Takže chodia jednak do terénu, jednak môžu využívať jazdeckú halu, ktorá je vedľa nás, a jednak vonkajšie pracovisko. Takže máme tu aj takýchto zákazníkov, by som povedal. Celkovo okrem tých 5 školských sa tu nachádza aj 20 privátnych koní. Medzi absolvovaním školy a než sme založili firmu, v podstate stále sme sa venovali koňom. Určitý čas som bol v zahraničí, nezaložili sme to hneď, všetko niečo trvalo, museli sme niečo vybudovať, niečo dokúpiť, niečo postaviť, nejaké koníky dokúpiť, a tak postupne sme sa dopracovali k tomu, že budeme prevádzkovať túto jazdeckú školu. Manželka tiež bola určitý čas ešte po skončení školy ako PhD na klinike veterinárneho lekárstva. Či tak postupne sme nejak prešli k tomu, že si založíme jazdeckú školu. Začali sme nie s 5 koňmi, s jedným, s dvomi, a tak postupne sme to navýšili na ten počet 5 koní. Chceli by sme v budúcnosti aj začať prevádzkovať intenzívnejšie hypoterapiu. V začiatku, keď sme začínali, sme mali prenajaté maštálne priestory, ktoré sme si postupne opravovali, upravovali. Neskôr sa nám podarilo ich odkúpiť. Pracujeme, alebo pasienky, alebo toto dookola, čo tu vidíte, je v prenajme. Patrí to Urbaria. Tu máme to v prenajme, tieto pasienky, na ktorých sa pasú tu na tieto kone. Postupne sme si veci dávali, čo nám financie tieto veci dovolili, do poriadku. Čiže sme navyšovali počet koní, nejaké tie boxové ustajnenie, klubovňa, sedlovňa, sociálne zariadenie. A potom sa nám podarilo odkúpiť jazdeckú halu, ktorá je tu vedľa nás, že môžeme vlastne využívať celoročne túto jazdeckú školu, lebo bez tej jazdeckej haly by sme v zime museli urobiť takú dlhšiu prestávku. Čiže to nám dovoluje aj začať s tou hypoterapiou a tieto veci, lebo keď niečo začne cvičiť, musí to pokračovať, nie je to krátkodobé, je to dlhodobé, čiže aj pri nepriaznom počasia vieme prevádzkovať alebo udržiavať túto činnosť, ktorú robíme. Sme rodinná firma, pracujeme s manželkou, máme 2 dcery, čiže snažíme sa byť sebestační v tomto. Dneska doba je taká, že prijať zamestnancov a všetko niečo obznáša. Čiže snažíme sa byť vo všetkom sebestační. Isto sú veci, ktoré sa nedajú zrobiť, že musí prísť zrobiť niekto iný. Tak to musí byť, ale proste byť sebestačný v tých veciach. Proste študovali sme to aj preto, aby sme boli sebestační, či vieme podkuť konia, či vieme zavakcinovať konia, či si vieme pomôcť z tejto veterinárnej stránky. Niekedy, keď je tej práce veľa, potrebujeme alebo niečo potrebujeme pristaviť, niečo urobiť, rozviesť piesok, vyházať pilovinu, tak nám prídu pomôcť brigádnici, a z času na čas nám chodia pomáhať vlastne aj praktikanti z strednej odbornej školy na Kukučinovej ulici, keď im čas dovolí. Čiže naučia sa tu jednak manuálnu zručnosť nejakú, jednak vidia, čo obnáša práca s koňmi, hypoterapia, vedia prístup k tomu koni, jak to všetko funguje, ten management a okolo toho, čiže chodia tu na praxovať. A medzi tým jednak sa niečo naučia, privyknú a pomôžu nám v takých veciach, na ktoré nám neostal v tej práci už čas.
Keby sme uvažovali nasledujúce v blízkej budúcnosti prijať zamestnanca do práce niektorého vyštudovaného študenta alebo žiaka poľnohospodárskej školy, mal by splňať určité kritériá. Hlavne by mal byť samostatný, mal by splňať manuálne zručnosti, mal by mať taký pozitívny prístup k zvieratám a k prírode a hlavne mal by vedieť, samostatne sa vedieť rozhodnúť v tej chvíli, či napríklad utečie koň, ako by ho vedel zatvoriť, či praskne voda, ktorý ventil zavrieť, či vedieť sadnúť do traktora, aby vedel obhospodáriť veci. Čiže nejaké také od vodických schopností cez manuálnu zručnosť, sebestačnosť a také svoje vlastné uvažovanie a pozitívny vzťah zvieratám k ľuďom a k prírode. To by bol taký základný prvok. Isto, po vyštudovaní nevedia všetko, škola im dá nejaký ten základ, ale už kvôli tomu išli na poľnohospodársku školu, že majú nejaký vzťah k tej prírode, k tým zvieratám, prípadne rastlinám a tak ďalej. Takže to by malo splňať a ostatné už je vecou. A hlavne chcenie a ochota pokračovať, učiť sa ďalej, lebo to je len ten základ, čo im dá škola, do ktorej chodia.